Banskobystrická štátna opera vás pozýva na novú inscenáciu Rusalky v hudobnom naštudovaní Mariána Vacha a v réžii Jany Andelovej Pletichovej. Svetoznáma opera Antonína Dvořáka rozpráva baladický príbeh o vzťahu človeka a nežnej, nadprirodzenej bytosti. Veľkú lásku a šťastie strieda sklamanie a bolesť. Opera Rusalka od 14. marca v štátnej opere v Banskej Bystrici. Mediálni partneri. Banskobystrická štátna opera vás pozýva na novú inscenáciu Rusalky v hudobnom naštudovaní Mariána Vacha a v réžii Jany Andelovej Pletichovej. Svetoznáma opera Antonína Dvořáka rozpráva baladický príbeh o vzťahu človeka a nežnej, nadprirodzenej bytosti. Veľkú lásku a šťastie strieda sklamanie a bolesť. Opera Rusalka od 14. marca v štátnej opere v Banskej Bystrici. Mediálni partneri. Banskobystrická štátna opera vás pozýva na novú inscenáciu Rusalky v hudobnom naštudovaní Mariána Vacha a v réžii Jany Andelovej Pletichovej. Svetoznáma opera Antonína Dvořáka rozpráva baladický príbeh o vzťahu človeka a nežnej, nadprirodzenej bytosti. Veľkú lásku a šťastie strieda sklamanie a bolesť. Opera Rusalka od 14. marca v štátnej opere v Banskej Bystrici. Mediálni partneri.